Na tomto brehu rieky, na tejto strane sveta, sme tu, aby sme žili. Žijeme a bijeme sa. Bijeme sa, ale nevieme o čo. Iba vieme, že je to správne. Správne preto, lebo nám to bolo povedané. A nič nemáme od seba. Žiadne svoje myšlienky. Dokonca ani názory. Dávajú nám ich hneď, ako sa narodíme. Aby sme vedeli, čo je správne. Nič a nič od seba. Formujú nás svojou ideológiou a dokonca aj činmi. My pritom vieme, že je to správne. Ale čo je správne? To, čo nám povedia? Nie, to, čo si myslíme. Sme pre nich trogloditi, tí nevedomí. Nevedomie je to, čo nás spája. V jednote je sila a tá nás spája. Vieme teda sme, teda cogito ergo sum. Som tým jedinec, mori plnom bláznom. Plávam a plavím sa nekonečnými vodami, na to, aby som sledoval a tvoril si svoj názor. Som ten, čo ovláda to nekonečné mimikry bytia, tú pretvárku v mori plnou žalokov. Som ten, čo vie súdiť a zároveň byť súdený. Viem, a teda som. Žijem a žijem rád. Milujem a to robím naplno. Je to krásne, krásne bláznivé. Bláznivé a podmanivé. Za A. Na tomto svete, za B. Na druhom svete, za C. V obidvoch svetoch. A za D. V ktoromkoľvek z iných svetov. Nič sa nedá pochopiť, iba uchopiť všetkými zmyslami. Teda treba pochopiť sen svojho života. Byť jedinečný, ako svojimi činmi, tak spôsobom života. Je to, ako by sme žili rôzne životy druhých, bez toho, aby sme snili ich sny. Pochopiť, ako myslia, nie ako žijú. Iba to, ako bojujú o svoj každodenný život. O ten ďalší jeden nádych. Len aby pochopili, že to nekonečné úsilie je zbytočné. Preto som tu, aby som rozprával a pritom myslel na veci, ktoré prídu. Nie na tie, čo boli. V túto neskorú nočnú hodinu tu sedím a rozímam nad zmyslom mojich činov. Čo ma viedlo k tomuto rozhodnutiu? Precitnúť a rozprávať. Tvoriť si svoj vlastný úsudok nad niektorými vecami. Ostatné neriešim, iba sa prispôsobujem spoločnosti, ktorá slepo nasleduje tých, čo ju vedú. Pozorovať veci a prispôsobiť sa danej dobe, plnej ľudskej zloby a závisti. Nie som dokonalý, tým sa odlišujem od tých druhých. Sedím a píšem túto rannú dobu o veciach, čo sa stanú. Myslím nad vecami, čo mi dnes deň dá, čo uvidím v tom svete, od ktorého som bol pár dní odlúčený. Uvidím tú ľudskú hlúposť, ktorá rozožiera ľudskú dušu. Spomínam na udalosti, čo boli a ktoré ma formovali do podoby, v ktorej som teraz. Sedím a všade je ticho. Iba spoza okien počuť život. Sedím a počúvam hluk ticha v paneláku. Vidím a pozerám sa. Vidím a cítim. Vidím, ale nič nerobím. Som vidúcim vo svete plnom slepých. Som pritom slepý vo svete plnom svetla. Žijem v penumbre plnej tieňov. Som tieň z dávnych časov, dobrých časov, z doby snenia. Snívam a pritom diem. O veciach budúcich, o veciach, čo boli. Viem veci, čo sa stali a čo sa stanú. Aj tak si to uvedomujem. Tú paralelnosť našich životov, ktorá sa vinie skrz vlákna času. Vieme vnímať tú paralelnosť bytia, ktorá nás vedie stále dopredu. Vpred a vpred. Nič sa nemení. Nič sa nemení. A to, čo sa nemení, vieme všetci. Všetko je predom dané, iba my sa snažíme zmeniť nemenné.
porušiť to tenké status quo, ktoré sme uzavreli s prírodou a spečatili krvnou dohodou. Je mi ťažko sa pozerať na spálené mosty nedávno postavené, len aby sa ich prach rozptýlil po celej zemi. Pretože keď ich na novo postavia, nikdy nebudú ako predtým. Budú nové a to je chyba, ktorú sme spravili. Pretože chýba tá minulosť a už to bude len prítomnosť, čo sa premení na budúcnosť. To staré sa zmení, zmizne, prepadlisku dejín. Žijeme v prítomnosti. Nikdy sa nedokážeme pozrieť iným smerom. Len vpred. A na to, čo sme nechali za sebou, len spomíname. Aj to, ale pomaly mizne. Ako miznú naše spomienky na tie veci, čo viedli k dnešnému stavu veci.